vám ukážem to, že tieto súkromné firmy ide iba o motív zisku a že vo veľa príkladoch, ktoré vám budem potom menovať aj s číslami, vychádza, že vôbec kvalita sa nezlepšila, že ani tie prípojky, ani kvantita vôbec nestúpla a to, že vďaka práve tomu motívu zisku trpeli chudobní ľudia, ktorým bolo odobreté alebo ktorí boli odpojení od vody. Na druhej strane vám ukážem, že máme štát, ktorý, aj keď nie je taký ideálny, že možno dá všetky tie ľudské práva svojim ľuďom a je tam nejaký diktátor, ale to ide proti logike, že štát si vyhubí svojich ľudí. Proste voda je niečo základné, niečo, čo každý potrebuje k životu. No a nech už máme akého chceme zlého diktátora, tak on im proste neprestane dávať vodu, aby mu tam všetci vymreli a potom komu bude vládnuť? Sám sebe? Alebo kto bude za ňo bojovať v tej armáde? No nikto. Dobre, ale tak k tej súkromnej spoločnosti. Počuli sme, že súkromné spoločnosti sú dobré najmä preto, že majú peniaze. Lenže oni tie peniaze nemajú len tak z niečoho. Všetky tieto peniaze, ktoré idú do týchto privatizácií, sú sponzorované Svetovou bankou, Medzinárodným menovým fondom a daňami. Daňami z tej krajiny, z ktorej pochádza tá súkromná privátna spoločnosť. Teda oni majú nejakú takú podporu celosvetovo a my si myslíme, alebo my vám ukážeme to, že keby všetky tieto peniaze, ktoré sa vyhadzujú na to, aby sa manažeri týchto firiem nabalili a aby mali nejaký ten motív zisku, dali priamo do štátu, tak by boli využité oveľa lepšie. K nejakým takým príkladom, tak pozrieme si napríklad takú Tanzániu. Do nej v roku 2005 dala Svetová banka $140 miliónov. Len tak, lebo tam išla súkromná firma, aby mala za čo stávať tie prípojky a všetko. Tiež bola to spoločnosť Bewater, ktorá pochádza z Anglicka a ona si zobrala ďalších 50 miliónov libier od svojich daňových poplatníkov. Čiže peniaze zo štátu, ktoré mohli byť využité úplne inak. No a čo táto spoločnosť tej Tanzánii spravila? Spravila to, že mala 5-ročný kontrakt a po 2 rokoch musela zutekať z tej krajiny, lebo neurobila žiadne nové prípojky. Ale Roman sám priznal, že najväčší problém je práve v štátoch, ktoré majú autokratickú vládu, kde je táto vláda skorumpovaná, kde táto vláda nemá peniaze jednoducho na budovanie vodného systému, pretože tieto peniaze buď mi na nejaké militaristické účely, buď si vyrába bomby, alebo má nejaké iné programy, ktoré absolútne kašľú na svojich občanov. Takéto vlády posielajú svoje deti do vojny a vôbec, ako tu môžeme vôbec hovoriť o nejakej solidarite? Čiže v tomto prípade jednoducho tento štát nezabezpečí tú potrebnú vodu pre týchto ľudí. V druhom argumente kvantity. No dobre, je tu krásny zmysel, že aby ju malo čo najviac ľudí. Aby sa budovali nové prípojky. Lenže ak tento štát nemá peniaze na nové prípojky, tak akých viac ľudí bude mať tú vodu? Tu jednoducho je háčik, on existuje a ten je v tom, že štát, ktorý je zadlžený, jednoducho nemá peniaze na budovanie tejto vodnej siete. Ďalej, Roman hovoril o akejsi vyberavosti tých súkromných firiem. No jasné, firmy si chcú vybrať to najlepšie miesto, tam, kde dobre zarobia, ale to je len dobre, pretože to, že si vyberú nejaké miesto, kde zarobia viac, neznamená, že ho nezreparujú, to neznamená, že tam nezavedú lepšie hospodárenie s tou vodou a taktiež to neznamená, že tam, kde je ten problém najakútnejší, čiže v tých odľahlých púšťach, to neznamená, že tam zase pôjde ten štát robiť tie prípojky. Za čo? Chcem prejsť k našej vlastnej línii. Takže našim kritériom je taktiež viac vody pre viac ľudí. Ako vieme, voda je základná potreba ľudského života, ktorá nielenže nám voľne padá z nebies, ale takisto potrebuje byť spracovaná, takisto potrebuje prejsť nejakými procesmi a potrebuje byť exportovaná do domácnosti nejakým vodným systémom. Tento celý systém a proces spracovania vody je veľmi drahý. V tomto verejný sektor zlyhal, pretože nemá peniaze. A tu nastupuje naraz súkromný sektor, ktorý tie peniaze má. Jednoducho v tomto kapitalistickom svete musíme si uznať, musíme pripustiť to, aby voda mala vyššiu cenu, ktorej naozaj patrí. Ak súkromný sektor alebo užitková zostala v rukách štátu, teda aby bola verejná, aby, ako pekne opovedal Vratko, ako je to tu u nás, aby tá voda bola nás všetkých. Najprv si môžeme vymedziť takú oblasť, ktorej budeme debatovať a najmä by sme sa chceli rozprávať o tých najviac problematických oblastiach a to sú práve oblasti v Afrike, Južnej Amerike, proste štáty, ktoré sa ešte iba rozvíjajú a majú veľa chudobných ľudí, ktorí nemajú prístup k vode a práve preto by sme sa radi rozprávali práve o tomto a nie o rozvíjaní
rozvinutých krajinách, ako je Kanada, Slovensko a tak podobne. Teda, aké kritériá sme si my vybrali na to, aby sme posúdili, ktorý systém je ozaj lepší. Pre nás najdôležitejšiu kľúčovú úlohu zohrávajú kvalita a kvantita. Čo to znamená? Poprvé tá kvalita. Kvalitou ako takou myslíme kvalitu vody, ktorú ľudia budú môcť dostať. Myslíme najmä tých chudobných ľudí v chudobnejších krajinách, kde často je na čele takýchto krajín nejaký možno diktátor, alebo možno aj tyran, alebo hociaká taká nepríjemná vláda. Čo však stále nevylučuje tú možnosť, že aj takíto akokoľvek krutí a nemúdri ľudia chcú pre svojich ľudí aspoň im dať tú vodu. Sme si vedomi toho, že možno im nedávajú vzdelanie, možno im nedávajú medicínsku pomoc a tieto ostatné veci také, ako by mali byť, ale sú natoľko inteligentní a zodpovední, že nebudú si podpilovať konár samými pod sebou a dajú ľuďom aspoň to základné, to prvé, čo musia mať, a to je teda tá voda. Teda týmto by sme mali nejakú takú kvalitu a my si myslíme, že naozaj, keď bude voda v rukách štátnych, tak kvalita neutrpí. Dôkazom toho sú aj mnohé štatistiky, ktoré toto potvrdzujú a naopak hovoria práve o tom, že v niektorých štátoch, ktoré tu môžeme vidieť, v afrických, dokonca aj z Južnej Ameriky, práve táto voda sa zhoršila, kvalita vody sa zhoršila po tom, čo boli vodné zdroje privatizované. K týmto dvom nádherným zoznamom sa ešte dostanem. Ďalej, o čom vraví sú prvý na demokraciu, čiže sú skorumpované, majú tam nejakých autokratov, vládcov, ktorí sa nestarajú o svojich občanov, prípadne nemajú peniaze. No a tu je ten háčik, že oni sa najskôr chcú rozprávať o nejakých totalitných režimoch, na druhej strane chcú v týchto totalitných režimoch hovoriť o solidarite a o neviem akých všetkých veciach, o tom, ako sa títo vládcovia starajú o svojich ľudí, veď predsa sú to ich vládcovia. A Ďuro sám povedal, že veď a kde to má logiku, že jednoducho, keď svoj vládca zabíja svojich ľudí. Tak ja sa pýtam, kde mal logiku nejaký ten čínsky government, keď neviem pred koľkými rokmi valcoval námestia, kde mal vlastných ľudí, kde mal logiku Sovietsky zväz, keď po druhej svetovej vojne zabíja svojich vlastných vojakov len za to, že sa pozreli, ako vyzeral Západ, kde majú títo vládcovia logiku? Asi nemajú žiadnu. Preto nemôžeme čakať žiadnu solidaritu od týchto štátov, že oni teraz budú svojich občanov zásobovať vodou, lebo to tak jednoducho nie je. Kvôli týmto autokratom a kvôli týmto vládcom jednoducho 1,1 miliardy ľudí trpí a nemá prístup k vode. Toto je ten problém. Títo ľudia, ktorí nemajú vôľu pomáhať svojim občanom. A už tí, ktorí by aj mali vôľu pomáhať svojim občanom, bohužiaľ nemajú na to peniaze. Lebo to nie je len tak, že si zrazu požičam od svetovej banky miliard dolárov. Zoberme si napríklad taký prípad Karáči, čo je najväčšie mesto v Pakistane, 16 miliónové, kde napríklad tá vec, čo spravuje, tá factory, ktorá spravuje celý ten vodný systém, je v dlhu 800 miliónov dolárov. 800 miliónov dolárov. Ja sa teraz pýtam ich dvoch, že skade chcú oni stavať z akých peniazí chcú stavať nové prípojky, to sa jednoducho nedá, lebo čo, si len vybrobím si falošné peniaze, tak asi nie. Jednoducho to nie je šanca, aby som ja v takom dlhu mohol niečo nové stavať. Preto musíme niečo vyriešiť, aby sme zachránili tú miliardu ľudí, ktorí bohužiaľ trpia kvôli tomu. Čiže na druhej strane tu vám to ponúkame nejakú možnosť, ktorá už má peniaze, nejaké tie súkromné